Čaute ľudia, no, takže sme na môjho druhého dielu Bloons TD6. No, a ja som zobral si Daily Reward a mal som cash drop, čo je veľmi dobré a normálne to stojí 200 cash dropov, čo je dosť veľa pre cashov. A ono mi to vlastne to spadne a mi to dá 2000, ale ja to teraz nebudem používať. Takže v minulom dielu sme sa dostali po Primary Monkeys a teraz ideme po Military. Neviem až kde sa dostaneme, ale chcel by som ísť až na round 60. A vidím, ako vidím, tak si môžem upgradeovať Boomerang Monkeyho. No. Tech shooter nič. A Buganer. OK. No, naposledy sme hrali mapu Kubis a skončili sme na kolo 21, čo je celkom super. A tak toto bolo. Hej. Takže vylepším si, lebo som dostal nové, takže môžem si to vylepšovať. You want some? Yeah? Quincy. Dobre, takže nemôžeme teraz nikoho tu položiť. No možno, ale nechaj sa. Počkaj, koho tu nemám? Tak šutra tu nemám. A Ice Monkeyho. Som sa čudoval, že takto mi tu chýba. Dačo mi to nedáva zmysel. White Birds. Ja som si stále myslel, že je najprv biely balón, až potom čierny. Dobre. Blue Soak. Purple Blues. Asi si dám i Permafrost. Dobre. Toto vám pomáha počas hry. V sandboxe to nefunguje. V sandboxe ukážeme inokedy. Môžem mať vlastne novú opičku. Mám rád celkom Sniper Monkeyho, ale teda tentokrát by som to trošku zmenil. Išiel by som pre Hell Pilot. Lebo je to celkom taký, neviem, používaný, ale ja ho skoro nikdy nepoužívam. Počkajte. Ja tu nie každá opica to má. A vidíte, som hovoril, sa mi zdá, že od tých kovových balónov, a to sú presne tie. Lebo teraz tento mi bomb shooter k tomu pomohol. Dám asi toto. Dobre, môžem si upgradeovať Pilota. Odporúčam ísť pre Parasite, lebo je to veľmi dobré. Ale spodobne ono to automaticky bude. A zase chcel som to povedať. Mortar Monkey je dobrý, ale teraz ho nechcem. Asi pôjdem pre tohto. Tohto tam nesem. A kde som to bol? Prečo som už chcel tam niečo povedať, ale som zabudol čo. Už neviem. Aha, že máte ísť pre toto, lebo on to vlastne nebudete musieť nič robiť, len tým, že ja mám toto, som mal lock-in space, tak to nie je dobré. Vlastne to vy môžete dať sem a on to tam bude iba mieriť. Keď budem mať Darkling Gunnera, tak ja vlastne napríklad tu na ho položím a dám mi, že tu na a on presne tam bude iba strieľať. Takže to nie je nič moc. Teraz ideme pre tohto, ale ty ideš na Parasite a dáme Infero. Tak by mal vidieť už tie camo. Toto je Sniper, môj obľúbený. Faster Shooting, tento vlastne, tu nám máte, že iba na takúto vzdialenosť vie strieľať, ale nie je to tak. On vie, vidíte, on takto má, stále má, lebo on vie vlastne, on je sniper, takže on vie aj tu nastrieľať.
A ja viem toto upgradenúť. Som mohol vedieť skôr. OK. You want some? Keramiky, to nemám rada, ale je to dobré. Dobre, triple shot. Bionic, pomerám, to si kúpim potom. Toto, heavy bombs. Cold snap. Potom odporúčam ísť do refreeze alebo deep freeze. Prečo to freeze, neviem. Ale Arctic Wind, on zdá sa mi, že vie ničiť Keramix. Ja som si istý. Toto je dobré, lebo vlastne toto vidí Kimmel a toto už tiež. Počkať. Tak. Dobre. A chcel som upgradenúť to, nechcel som upgradenúť, ale položiť tu na potom, počkať, Monkey Sap. Môžem ho upgradenúť. Odporúčam ísť pre Fast Firing, pre Elite Defender, toto je na neskôr lepšie, ale mám radšej toto, alebo toto. Toto mi zarába peniaze a toto je rýchle a toto vlastne dá Night Vision, takže tie uteknem. Preto chcem dať na video poviem basic skeleton. OK. Chcel som položiť Monkeysa, Incoming! Come on! That all you got? Ja som ho porazil. Level 4, kolo 40. Jej. Dobre, upgradeneme, dáme mu toto. Dáme tu na Monkey Sap. A vlastne títo tu dvaja sú... Títo dvaja a tento sú jediní, ktorí môžu byť vo vode. Ale iba keď, áno, aj keď použijem tohto, keď použijem Ice Monkeyho a potom dám, že Arctic Wind alebo Snowstorm, tak ono to urobí takú ľadovú plošinu, kde sa môžeš položiť, alebo keď máte Mare Monkey, áno, Mare Monkey, tak on vlastne keď máme toto, alebo toto, tak tiež vieš na vodu položiť. I am Quincy, son of Quincy. Dobre, ideme. A chcel som položiť tu na Dark Monkeyho triple shot a takto, lebo vlastne to ako má záchrana. Full metal jacket. Toto položím sem. Takto. A ešte to nám si na to počkám. Celkom to je zatiaľ v pohode. Uvidíme sa na kole 50. Tak. Nič. Mám nakoniec, môžem si upgradenúť, tak dám Monkeys. Pôvodne vám by ste tu čakali, aj keď nie je dlho. Tak, idem to za mým. Dobre. A ty budeš mať toto. A pozrite sa, aký má iný, ako inak vyzerá každý. Ono vlastne nevyzerajú rovnako, to je podľa mňa úžasné. Heavy bombs. Bomb Blitz alebo Recursive Cluster sú dobré, ale neodporúčam to. Myslím, že ja nemám rád Cluster Bombs. Ja veľmi toto nepoužívam, ja skôr toto používam. Moab Eliminator. I am Quincy. Dobre, konečne a dáme, že Razor Rotors, lebo toho robí silnejším. Podáme, že toto. What next? Z jakého dôvodu mám dosť veľa peniazí? Asi
si ideme zase takto upgradeovať. Ok, Darkling, tam je toto. Bionic. Toto. Even Mortex. Stronger Glue. Neviem, že či mám hovoriť tie mena tých vecí po anglicky alebo po slovensky. Napíšte mi to do popisku, rád by som bol. Dobre, no. Asi tam sa stranu. Dobre. A dám, že sú larger. Aj keď ako celkom je dobre toto, ale tam takto. To asi bude lepšie. Ako 50. Také ľahké bolo. Ja som zabudol dať nového. Hej, vlastne tento má až na... Chcel sa mi, že tu nám vieš mu vybrať, kde budem. Dobre. No... Change tab. Tak to je normálne. Splnenie, alebo nevedeli. Už konečne môžem dostať vylepšenie. Tak Nintendo tu na všetkom Ukrajine chudák. Chudákovi, tak to asi zväčšineme. To je tiež taká, má tak či tak veľký radík. To je to dosť ťažké. OK, máme všetko military. A počkajte, vylepšíme to takto. A to nie. OK, položíme tu na poslednú opicu. Dáme ju nestrela sem. To je všetko pre dnešné videjko. Bolo to podľa mňa celkom fajn. A čus!